Ahojte. Ocitli sme sa v období, v ktorom je treba ostať doma. A doma je samozrejme niekedy nuda, ale ja mám pre vás tip, že na nudu je super pohyb. Ja mám pohyb takýto. No ale samozrejme, niektorých takýto typ pohybu neberiem. Preto mám pre vás ďalší tip, a to je pohyb v kuchyni. Vy sa držte a idem do kuchyni.